Dobre, ako to vyzerá s vami dneska? Ona vyzerá ako Kate Winslet. Ona, počkaj. Čo, keď nevieš sa už pohnúť? Dobre, tak čo podľa vás, prišli by ste zase? Určite áno. Zajtra sme tu znova. Určite áno. Nech ľudia veria. Ale nie zajtra. Hej, hej. No, nepodplatili sme vás, že? Nie, určite nie. Tak toto zostalo. Ešte toto pozrime, že... Tu balíčky. Toto nerostalo, toto ešte pôjde. A na ty si ako na tom? Páči sa ti som takáto strašne akcia? spokojná, ja som proste dojatá. Spokojná so zákazníkmi. Úžasní ste, priateľskí, fakt. Toto bol môj sen, presne toto. Á, Ale nie, naozaj. To je úžasné. super. Tak o Je týždeň. to také americké, ale nie je to francúzske, je to Do francúzske. budúcna ešte, keby to bolo tak vonku, pod slnečníkom. Tu by sme to vytlačili obyvateľov. Sťažnosti. Aha, tak to Ideme Však do obeda nebudeme rušiť.